Dobrý deň, vítam vás na tomto kanále. Dnes budeme pokračovať v téme predchádzajúceho videa a budeme pokračovať v tejto téme v zmysle toho, čo je malo byť na konci, čo je malo byť produktom transformačnej duchovnej tradície. Táto téma je z môjho pohľadu dôležitá kvôli tomu, že viacero rôznych propagátorov, rôznych systémov, viacero filozofov, mysliteľov sa odvoláva na to, čo je posledný človek, aký malý posledný človek a podobne. Hovorím to pretože niektorí sa snažia túto ideológiu chaosu súčasného, tohto postmoderného chaosu, ktorý sa na nás valí, sa snažia spojiť s filozofiou Hegela. A hovoria o tom, že toto je nevyhnutné východisko dejín. Chaos, rozvrat, slabý človek. Žiaľ, tieto ideológie, ako napríklad, alebo koncepcie, ako napríklad koncepcia Fukuyamu, konečnosť dejín a posledný človek, on priamo spája ideál liberálnej demokracie s Hegelom a tvrdí, že posledný človek mal byť slabý človek, pretože dosiahol vrchol a od tohto momentu môže už jedine degenerovať. Žiaľ, nejako to nesúvisí s Hegelom. Hegel nehovoril o posilnom človeku ako slovom človeku. Hegel nehovoril o konečnosti dejín v zmysle rozvratu spoločenského. Hegel hovoril o transformácii človeka v duchovnej realite. A v tomto zmysle zaniká bežné chápanie alebo bežná reflexia času, bežná reflexia toho, čo poznáme pod pojmom priestor a podobne. Podstata Hegelovej filozofie je duchovná realita. To je završenie aj jeho samotného prakticky a to je spoločné pre európsku transformačnú duchovnú tradíciu. Duchovná realita, duchovný človek. Na Hegela svojho času nedokázal naviazať nikto. Netvrdím nikto en bloc. Hovorím nikto v zmysle európskej tradície, v zmysle európskej kultúry, v zmysle európskej filozofie. Nehovorím to o iných prúdoch, iných školách, z iných kontinentov a podobne, z iných civilizácií. Hovorím to vyslovene o európskej transformačnej alebo európskej filozofickej škole. Prakticky aj teoreticky sa to podarilo završiť z môjho pohľadu jedine európskej transformačnej duchovnej tradícii. To, čo mladohegeliáni zbabrali, to znamená považovali duchovnú realitu za niečo metafyzické, niečo, čo nie je možné kvantifikovať a tak ďalej. Na to nazvali pozitivisti. Jednoznačný príklon k faktom spôsobil to, že človek je rozdelený, rozdrobený, čaká, kým sa potvrdí niečo ako fakt, aby to bolo pre ňo reálne, existujúce a podobne. Človek sa dostáva do stavu, kedy je následnou bytosťou za procesmi, ktoré sa neho valia zvonku. To znamená, človek nie je tvorcom príčin, ale je spotrebovateľom hyperkonzumného diktátu, je spotrebným materiálom následkov. To znamená toho, čo Fukuyama vo svojej koncepcii vyjadruje ako nevyhnutný dôsledok završenia ideálneho systému, a to je liberálna demokracia. Francis Fukuyama hovorí o tom, že liberálna demokracia je najlepší systém a na jeho konci už nič lepšieho nemôžno postaviť a produktom tohto systému musí byť nutne degenerovaný človek v zmysle zániku, entropie, chaosu a podobne. No, žiaľ, systém, ktorý produkuje slabého človeka, nemôže byť ideálny. Systém, ktorý produkuje chaos, nemôže byť ideálny. Systém, ak sa pozrieme na to, čo je príčinou, to znamená, čo je prvotné vo vzťahu k systému realizácie kolektívnej. Prvotné vo vzťahu k systému kolektívnej realizácie je človek. Systém kolektívnej realizácie je následok. To znamená, musel byť náskôr prvý, musel byť človek, ktorý urobil systém. To, že my sme teraz jeho súčasťou ako nejakej genetickej línii, neznamená, že pred nami nebol niekto, kto tento systém vytvoril, kto tento systém nejakým spôsobom realizuje v praxi a podobne. No,
príčina systému, každého systému, individuálnej kolektívnej realizácie je človek. A koncept Fukuyamovho posledného človeka je následok. Človek ako následok systému. Nie ako príčina, ale ako následok. To je podstata problému. A Hegel to svojho času z môjho pohľadu vyjadril úplne inak. Toto som počul, alebo toto ozvučil Alexander Vinogradný, učiteľ transformačnej tradícii, ktorý vyjadril duchovnú realizáciu človeka ako cestu, ja parafrazujem, dnes nie je to doslovné, parafrazujem, ako proces od prvotného rozdelenia po posledné zjednotenie, posledné završenie. To je duchovná realita. V tomto procese si môžeme predstaviť čokoľvek. Obrovský diapazón. Niektorí ľudia to možno nevidia, nepočujú v týchto, ale to je schopnosť učiť sa. Vidie v tomto ten diapazón, tú podstatu toho. To znamená, čo je na konci. Na konci mal byť zjednotený, celostný, transformovaný človek. Príčina systému, nie následok. A preto sa odvolávam na Hegela v tomto, pretože on bol posledný, ktorý to takto videl, vnímal, ktorý to takto definoval, ako jeden z mála. Je to aj v iných tradíciách, je to aj v iných kultúrách, niečo podobné majú taoisti, tam som to objavil. Niečo podobné v nejakom širšom nejakom spektre majú hinduisti, sufici to majú takisto, alebo islamská kultúra, to isté má judaizmus. No, tu vzniká jeden problém pri týchto rôznych prúdoch. Vzniká jeden problém, že na to, aby sme zistili, aký bol prvý človek, to znamená príčina systému, musíme sa pozrieť dozadu. A musíme sa pozrieť dozadu gramotne. A v tom je problém, pretože málo kto vie čítať na mapách starých. Na mapách starých tradícií, na mapách starých majstrov, ktorí pracovali s človekom ako nejakým polysférickým spektrom. Rôznych kvalít, prístupov, rôznych systémov zjednotenia, rôznych systémov úrovní, sfér a podobne. To znamená, na to, aby sme zistili, aký bol prvý človek, prvý v zmysle príčina systému, to znamená ten, ktorý bol schopný vytvoriť systém kolektívnej realizácie, musíme sa dostať cez odkaz toho, čo nám tu nechali staré tradície. A problém je, že v takom masovom meradle je to chaotické. Je to zastreté plášťom mysticizmu, mystifikácie, nevedomia. Patanjali to svojho času vyjadril ako slova, predmety a idei sa prekrývajú, či vzniká zmätok, chaos. A v tom spočíva podstata toho, čo sa deje v tomto informačnom chaose alebo informačnej potope, ktoré sme všetci vystavení, ktorá sa prejavuje na všetkých úrovniach, od riadenia širších politických celkov po rozpad rodín, kultúr a podobne. Slova, idei a veci sa prekrývajú. V tom je veľká časť aj toho, čo môžeme vyjadriť ako človeka. Človek ako objektívny, vecný, jeho slova, ktoré nezodpovedajú činom napríklad, ktoré nezodpovedajú mentálnym procesom a myšlienky. Napríklad, človek sa doma modlí za kráľovstvo nebeské, vonku sa klania šéfovi korporácie, u ktorého pracuje, a v spoločnosti deklaruje svoju privrženosť alebo svoje nadšenie z ideálov demokracie, ktoré nepozná a nemá ich prežité. Sloboda, bratstvo, rovnosť a podobne. To je teória. To, čo vidíme v realite, tak to je teória, to nie je žiadna prax. Slova, idei a veci sa prekrývajú, či vzniká chaos alebo zmätok. Ak sa pozrieme na to, čo nám tu zanechali staré tradície, starí majstri, syntézy,
Tak ono to je v princípe to, že všetky tie tradície pracovali s človekom ako mnohoúrovňovou, mnohospektrálnou bytosťou, ktorá má určité centra, síly, ktorá má určité spojitosť týchto sfér, týchto centier. Niektorí pracovali s pojmom sféry, niektorí pracujú s pojmom jemnohmotné tela, hrubohmotné telo, niektorí pracujú s pojmom čakry, čakrové systémy a podobne. Všetky tieto tradície majú spoločné to, že pracujú s viacerými úrovňami. Napríklad, ak sa pozrieme na sú 7 úrovňové, 12 úrovňové, 40 úrovňové a podobne. Problém je ten, v zmysle odkazu týchto našich predkov, majstrov syntézy, je ten, že my nevieme, s čím to súvisí. My nevieme, ako to je spojené s vnútorným človekom. My nevieme, ako to súvisí s jeho možnosťami jeho rozvoja. V starom zákone je taký krásny príklad tohto. A je to vyjadrené ako dúha, ktorá je nejakým kontraktom, nejakou zmluvou medzi človekom a jeho stvoriteľom. To je krásna idea, nielen idea, to je krásne poňatie tohto, pretože v niektorých systémoch, v čakrovom systéme, to prišlo z východu, to naozaj tak je. Že človek je táto dúha, že človek je ako spektrum týchto kvalít. Človeku je toto svetlo, ktoré je tvorené týmto spektrom, tejto dúhy. No súčasný človek nevie, čo to je, nevie, aké sú to frekvencie, nevie, ako s tým pracovať, nevie, ako by sa to malo prejavovať v jeho vývoji. Už len pojem svetla, ktoré nesie, sa prejavuje v tomto spektre. Aké je to svetlo? Vieme, že je biele, to vieme. No aké biele? Teplé, studené, aký odtieň? Skúste meditovať nad týmto. A skúste sa pozrieť na to svetlo, čo tam uvidíte. To vám veľa povie o vašich možnostiach v tomto smere. To isté, keď si rozdelieme to spektrum na rôzne úrovne, napríklad na tých 7 základných. Aká je tá správna červená, aká je tá správna oranžová? Keď si len predstavíte maliara, ktorý by mal z týchto farieb vytvoriť bielu farbu. Aké sú to odtiene? Aby vznikla táto biela farba. A to je problém. Pretože nikto z nás nie je na všetkých úrovniach dokonalý. Nikto. Človek sa musí transformovať nejakým spôsobom, musí sa nejakým spôsobom rozvíjať. A táto dúha, vidíme vodu, alebo vidíme dážď, vidíme toto spektrum ako dúhu, no to svetlo, čo je za tým, nevidíme. A ono tam je. Pretože keby nebolo, tak nie je dúha. A to je pre nás problém, keď sa pozrieme na človeka, tak tu tiež dochádza nejakému prekrývaniu. To, čo povedal Patanjali. Alebo iný príklad. Sú rôzne tradície, napríklad Tóth Džehuti nám tu nechal tarot. No my nevieme, s čím súvisia tieto jeho rýty, tieto jeho arkány. Ako sú zviazané medzi sebou, o čom hovoria. Jeden to vyjadruje tak, druhý inak, jeden to vyjadruje na projekcii vzťahov, druhý to vyjadruje na projekcii nejakých okolností životných a podobne. No ako je to zviazané, čo prechádza týmito etapami, čo prechádza týmito arkánami, aká kvalita ich spája, to nevieme. Netušíme. Ďalší príklad. Sú tu tradície, ktoré nedokážu pracovať s týmto pojmom. To je to elementárne, principiálne nedeliteľné jadro človeka. Opäť môžeme sa tu dohadovať, môžeme sa tu sporiť, no faktom je, že niečo musí zabezpečovať tento pohyb, tak aby bol reflektovateľný. A to je jadro subjektívnej reality. To
To je bod koordinátora. To, čo sme ozvučili v minulom predchádzajúcom videu, to je bod koordinátora, ktorý umožňuje štrukturovanie procesu objektívnej a subjektívnej realite. Nie každá tradícia s týmto pracuje, s týmto pojmom. Sú tradície, ktoré s tým pracujú, sú tradície, ktoré to ignorujú. No faktom je, že niečo tu musí tieto procesy štruktúrovať vnútorne, niečo musí spôsobovať túto kryštalizáciu subjektívnej reality, alebo subjektu, alebo budhu. Transformačné tradície s týmto pracujú, s touto kryštalizáciou subjektívnej reality. V tomto zmysle pracujú tak, že zjednocujú tieto sféry do úrovní celkov, ktoré sú objektívne pre každého. To znamená, transformačné tradície spravidla pracujú s blokmi fyziobiologického tela, ktoré je v zmysle jeho celostného završenia vitálnym telom. Potom pracujú s pojmom psychoenergetická sféra a pracujú s pojmom kognitívna sféra, ktorej pozadím je vedomie človeka. To sú tri úrovne, do ktorých možno zmestiť celé toto spektrum. Celé to rôznych úrovní, rôznych tradícií, rôznych prístupov je možné vmestiť do týchto úrovní základných. Toto v akorde môžem vyjadriť ako človeka na obraz a podobu. Princípom transformačnej tradície alebo princípom štrukturovania subjektívnej reality z môjho pohľadu, opäť hovoríme o mojom pohľade, o tom, ako sa mne zrkadlí táto cesta transformačná. V tomto zmysle transformačná tradícia, ak sa vrátime k tomu pojmu prvého človeka, nebudeme to mystifikovať, nebudeme tu teraz hovoriť o tom, o tých procesoch, ako sa to vyvíjalo a tak ďalej. Budeme tu hovoriť o podstate človeka, tak ako nám to zanechali tradície, kde môžeme vidieť, kde dovidíme na tie zdroje, na tie mapy, na tie projekcie a podobne, ako to súvisí s súčasným človekom a tak ďalej. Podstatou alebo toho, čo je malo byť produktom transformačnej duchovnej tradície, je človek z môjho pohľadu, opäť hovorím o mojom pohľade, človek na obraz a podobu, tvorcu. Človek je utvorený svojim tvorcom na obraz a podobu seba a je utvorený z reality a v realite. Alebo z jej časti, z jej podstaty tejto reality. V minulom videu som povedal, alebo bolo ozvučené to jeden z tých aspektov transformačnej tradície, že časť podstaty má rovnaké charakteristiky kvalitatívne, ako má podstata samotná. V tomto zmysle je človek na obraz a podobu svojho tvorcu, utvorený z reality a v realite. To znamená, že určitým spôsobom zrkadlí svojho tvorcu a zrkadlí realitu. Ďalším takým princípom je to, že živé nemôže byť utvorené neživým. To znamená, živý človek bol utvorený živým. Nie je možné urobiť neživým živé. Neviem o takom príklade. To hovorím na margo napríklad umelej inteligencie a podobne. To je taká odbočka, vráťme sa k podstate. Podstatou je to, že výstupom transformačnej duchovnej tradície by mal byť človek, ktorý dokáže tento latentný interval, ktorý je v našej realite objektívnej, ktorý ho dokáže transformovať nejakým spôsobom. Tento latentný interval, ktorý oddeluje jednotlivé sféry, ktorý oddeluje človeka od reality, ktorý oddeluje ľudí navzájom, ktorý oddeluje rôzne procesy, ktorý oddeluje nádych od výdychu, ktorý oddeluje jednotlivé tóny, čím je možná melódia, ktorý oddeluje jednotlivé farby, čím je možná nejaká malba, nejaká štruktúra, nejaká koloratúra a podobne. To všetko má v sebe latentný interval. Všetko je to oddelené latentným intervalom.
Tento interval na jednej strane je podstatný v tom, že umožňuje vývoj, umožňuje jeho prekonávanie, umožňuje proces. Bez tohto latentného intervalu by bola absolútna naplnenosť. Absolútna naplnenosť neumožňuje pohyb. Tento latentný interval umožňuje vývoj človeka ako duchovnej bytosti. Prekonávanie týchto intervalov medzi jednotlivými sférami umožňuje duchovný vývoj, reflexiu tohto duchovného vývoja. A v princípe realizácie ľubovoľnej duchovnej tradície je prekonávanie týchto latentných intervalov až po završenie človeka ako celostnej bytosti. To znamená až do reality, kde tento latentný interval neexistuje v zmysle vnútorného rozvoja človeka. Inými slovami, ideálnym alebo završeným produktom transformačnej duchovnej tradície by mal byť človek celostný. To je duchovná podstata jeho vývoja. Inými slovami, pre systém realizácie človeka, aj pre človeka samotného, ako produkt tohto systému, to znamená posledný človek v zmysle završený, nie v zmysle jediný, posledný, koniec. Posledný, tak ako to chápal Hegel, v zmysle završený, celostne, je človek, v ktorom je prepojené vnútorné s vonkajším, ktorý má dostup k tomuto zrkadleniu, ktorý premosťuje tieto svety sebou. Vnútornú realitu, subjektívnu realitu s vonkajšou subjektívnou realitou napríklad. Dokáže v sebe zrkadliť makroprocesy vo svojom makrokozmus vo svojom mikrokozme, cez prežívanie napríklad. Dokáže reflektovať makrospoločenský vývoj v sebe individuálne, prepája vnútorné s vonkajším, polisféricky to, čo sa deje na vyšších úrovniach s tým, čo sa deje na nižších úrovniach a podobne. Čiže prekonávanie týchto latentných intervalov je duchovný vývoj a na konci tohto duchovného vývoja by malo byť syntetické jadro, alebo by malo byť jadro subjektívnej reality, ktorá vytvára z človeka pohraničnú bytosť. To znamená bytosť, ktorá spája tieto dve krídla, vnútorné krídlo s vonkajším krídlom. To umožňuje podstatu duchovného vývoja a pohybu človeka. Ja som to tak položartom nazval SSSR, to znamená semiotická, synergetická, syntetická realita človeka, alebo 3S realita, ktorá v princípe hovorí o charakteristikách tohto syntetického jadra, alebo tohto celostného jadra subjektívnej reality. Tejto kryštalizácie subjektívnej reality človeku. Semioticky. Semioticky znamená, alebo semiotika je veda o symboloch, o znakoch. A takýmto symbolom, znakom je človek na obraz a podobu svojho tvorcu. To je podstata človeka, ktorý je schopný reprodukcie, v ktorom je zavinutá táto realita, ktorá umožňuje jeho nielen tento obraz u človeka, aj v živom je charakteristický tým, že sa môže reprodukovať medzigeneračne. Tak ako to vyjadril Osho Rajin napríklad. V jednom strome nie je jeden les, nie je jeden strom ďalší, ale sú generácie lesov v jednom strome. To isté, v jednom človeku sú celé generácie ľudí. To veľa napovedá o tom, o pôvode človeka, o pôvode všetkého živého. A opäť, posledný človek koncepcie liberálnej demokracie je slabý človek. Postmoderní myslitelia sa odvolávajú jednostranne na fakty. Problém je, že pre ne napríklad fenoménom tento možný zdroj života a podobne. Je to pre nich fenomén. To znamená, nie je to fakt, neexistuje to. Pre mladých ľudí sú všetko, čo nie je fakt, je hoax. Hej? Čiže to je dôsledok, to je úpadok našej európskej kultúry, európskej civilizácie. No, nikto nemôže ignorovať fakt, že u každého z nás je genetická línia našich predkov, otca a matky. To nikto nemôže rozporovať. A syntéza týchto dvoch v sebe, v človeku, umožňuje život, umožňuje rozvoj, umožňuje transformáciu bytí a podobne. No,
aj tento aspekt je narúšaný, aj tento aspekt je negovaný, význam rodiny a podobne. A to spôsobuje delenie, rozdelenie, chaos, štiepenie, úpadok. Čiže nielen, že ignorujeme úplne prvotné zdroje informačné, odkaz našich predkov, tradícií, majstrov syntézy a podobne, my to negujeme už aj v našom reálnom živote, tu v európskej kultúre. Význam tohto. To znamená, rodina bola odjak živa, alebo od nepamätí syntetickým jadrom, ktoré prekonalo všetky doby, prekonalo všetky systémy, ktoré tu existuje, funguje, ktoré je plne životaschopné, v ktorom sa hlavne zrkadlí táto syntéza celostnosti, syntéza tvorenia. A my sme tak naivní, že proti tomuto bojujeme. Žiaľ. To syntetické jadro, to semiotika na obraz a podobu. To je to, že ten obraz a podoba je schopná reprodukcie. Tento obraz a podoba je nielen schopná reprodukcie, tento obraz a podoba je schopná aj toho, čo je zavinuté v tej genetickej informácii. V tom genome. Teraz nehovoríme o genetickej línii od muž a žena, hovoríme o genetickej línii v nejakom zmysle duchovnom. Je nejaká kauzálna duchovná genéza, ktorej reflexia umožňuje rozvoj človeka ako duchovnej bytosti. To je kauzálna genéza, na ktorej som postavil metódu kauzálnej genézy. To je tá podstata zrkadlenia tejto genézy, ktorá umožňuje duchovný vývoj. Synergetický. Synergetický znamená polysférické prelínanie. Tomuto synergetickému predchádza syntetický. To znamená, človek dokáže prepájať v sebe tie úrovne polysférické reality, dokáže ich prepájať, znovu sa podvihnúť na tom rebríku pomyselnom seba samého, na tej vnútornej dúhe, sa dokáže posúvať k sebe samému celostnému. Ten syntetický znamená, že človek dokáže sebou premosťovať vnútornú realitu s vonkajšou, tieto rozpory. Dokáže to sebe zrkadliť, dokáže rezonovať s vonkajšou realitou, dokáže rezonovať subjektívne s objektívnym, dokáže reflektovať procesy, ktoré prebiehajú v realite, s tým, ako sa to prejavuje v ňom samom. Dokáže reflektovať minimum nevyhnutých premenných na to, aby sa mohol realizovať v maximálnej miere. To znamená minimax princíp. Mikro, makro. To znamená, dokáže reflektovať procesy v makrorealite, makrokozme, tak ako sa prejavujú v ňom samotnom mikre. A podobne. To je syntetický. To znamená určitá rezonancia jednotlivých sfér, ktoré sú rezonančne príbuzné, blízke. Synergetický znamená, že človek dokáže zrkadliť cez rôzne úrovne svojho polysférického spektra tieto medzisférické procesy. To znamená, cez fyzické telo dokáže reflektovať duševné procesy, vedomie ako nástroj, ktorý umožňuje vedomé prežívanie tela, to znamená, ktorý spája všetky tieto sféry, vedomie, psychoenergetickú sféru s fyzickým telom. Toto všetko je možné prostredníctvom tohto princípu polysférického prelínania, ktoré ja v tomto zmysle vyjadrujem ako synergetický princíp. To, čo vyjadril Hermes Trismegistos, ako to, čo je hore, takisto to, čo je dole. To sú tri princípy 3S reality alebo SSSR celostného človeka. Semiotické, synergetické a syntetické reality celostného človeka. Vyjadrujem to ako položiart kvôli tomu, že iba celostný človek dokáže tieto procesy reflektovať a štrukturovať na úrovni civilizačných celkov, civilizačných zväzov. Ako náhle nemá človek v sebe tieto kvality, nemôže sa pozerať na realitu celostne, nemôže tak vidieť tieto aspekty celostne. Dokáže vyprodukovať iba človeka, ktorý je slabý, podmienený, následný. Nedokáže vidieť príčiny a možnosti reparácie systému, možnosti jeho opravy. Bez tohto nie je možná transformácia systému. Ak človek nevidí príčinu a následok, ak človek nereflektuje to, čo tvorí jadro systému, ak nie je schopný zachovať to, čo je jadrom systému, nemôže ho transformovať. Môže ho deformovať. Môže zrušiť to, čo je podstatné v tomto systéme
ale nemôže ho transformovať bez toho chápania. To je môj názor, vy môžete mať iný samozrejme, môžeme sa o tomto sporiť, no z môjho pohľadu je to zbytočné. To je produkt transformačnej duchovnej tradície. Teraz, akí sú učiteľi, akí sú majstri, alebo ako ich poznáte. Majstri transformačných tradícií, alebo toho, čo umožňuje kryštalizáciu tohto subjektívneho jadra človeka, tak to je napríklad Hermes Trismegistos, ktorý to vyjadril na princípe ako hore, tak aj dole. To znamená, bol pohraničným človekom, pohraničnou bytosťou medzi týmito realitami. Dokázal reflektovať to aj iné. To isté Kristus, Ješua ben Miriam. On takisto to videl, on to vyjadril ako princíp zákona fundamentálneho pre ňo reality, človeka reality je ten, že miluj Boha Otca celým svojim srdcom, celou svojou myslou, opäť parafrázujem, a takisto miluj blížneho svojho ako seba samého. Tam je polysférické prelínanie a sférická spojitosť. Je tam vertikálne s horizontálnym. To isté vyjadril Lao Tse svojím spôsobom veľmi zaujímavým, hlbokým a bodovo presným z môjho pohľadu, ako jeden z mála. To isté vyjadril Igor Kalinauskas ako pohyb v celom prostredníctvom bodu koordinátora. To je nádherná, presné, moderné, bodovo presné, hlboké a súvisí to s európskymi filozofickými prístupmi. To sú završené z môjho pohľadu. Alebo ako povedal Alexander Vinogradný, duchovný vývoj človeka je cesta medzi prvotným rozdelením a posledným zjednotením. To je tiež krásne. To je podstata. Toto by malo byť na konci transformačnej cesty, toto je z môjho pohľadu posledný človek, nie posledný, jediný posledný človek, ktorý tu zhasí na svetlo a odchádza, nie, to je v zmysle završený. Tu sa nekončí život, začína sa existencia. Bytie. To znamená, tento posledný neznamená, že je posledný historický víťaz, ktorý tu všetkých porazil, ostal tu sám, nie. To je človek, ktorý je završený v zmysle života, dostal od života to, čo chcel, za čím si išiel celý život a pre ktorého bolo bytie hodnotou. Bytie duchovné, bytie. To znamená, nečakal na nejakú spásu, proste sa transformoval. To je výstup transformačnej duchovnej tradície z môjho pohľadu. V predchádzajúcom videu som vám slúbil, že sa budeme zaoberať mužským ženským prístupom transformačnej európskej tradícii. Do určitej miery sme to splnili, alebo som to splnil tým, že podstata animus a anima je podstatou vnútorného vonkajšieho človeka. Pre muža je vnútorný človek anima, vonkajší animus, prejav. Pre ženu je to opačne. Vnútorný prejav je animus, vonkajší anima. Napríklad. V transformačnej tradícii sa realizujú aj muži, aj ženy, sú si rovní, od určitého vývojového momentu sú si rovní kvalitatívny prejav subjektívnej reality. Nehovorím to o fyziobiologických danostiach v žiadnom prípade. Transformačná cesta toto nevylučuje, toto neneguje, toto neruší, práve naopak prehlbuje. Prehlbuje tieto schopnosti prežívať seba, prežívať realitu prostredníctvom vedomého prežívania na telesnej úrovni. No transformačná duchovná tradícia je jedna z mála, ktorá umožňuje realizáciu, plnohodnotnú realizáciu aj mužov, aj žien. Ako sa to prejavuje na civilizačnej úrovni, ako sa to prejavuje na systémoch individuálnej kolektívnej realizácie, o tom si povieme na budúce. Z môjho pohľadu toto, čo sme si povedali dnes, je dostatočne vyčerpávajúce, dostatočne hlboké, presné na to, aby sme sa zorientovali v tom, čo je malo byť na konci.
To znamená, nie je slabý človek, nie je rozdelený človek, nie je následok nejakého hyperkonzumného diktátu, nie je následok nejakého diktátu politického mocu a podobne. Vo výsledku by mal byť človek, ktorý je celostne rozvinutý, završený, ktorý nielen žije, ale aj je. Seba uvedomili, celostne, vedome prežívajúci seba samého a realitu. To je vo výsledku transformačnej tradície. O tom, ako sa to prejavuje v spoločenstve, ako sa to prejavuje v kultúre, ako sa to prejavuje v civilizačných nejakých mechanizmoch, o tom si povieme na budúce. Ďakujem vám za pozornosť. V popise tohto videa sú možnosti pozrieť si toto video na Instagrame, na Telegrame. To, čo je pre vás jednoduchšie. Budem rád, keď mi zadáte otázky na túto tému. Budem rád, keď sa budete pýtať, pretože toto, čo hovorím, je monológ, nie je to dialog s vami. Neviem, čo vy chápete, nechápete, čo sú pre vás fenomény, čo sú pre vás fakty. To, čo hovorím, je pre mňa prežitá realita. Nie je to naučené z kníh, je to konfrontované s učeniami, je to konfrontované s filozofiami, je to konfrontované s inými prístupmi, no je to to, čo som prežil. Je to to, čo som prežil, čo som prijal, čo som pochopil a podobne. Do akej miery sa to odzýva vo vás, alebo neodzýva, to závisí od toho, do akej miery vy ste schopní zadať otázku, ste schopní počuť odpoveď a podobne. To je z mojej strany všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť a hovorím, budem rád, keď sa budete pýtať, ak niečo neviete. Ak sa nebudete pýtať, ďakujem, takisto bude viac času na iné video a podobne. Ďakujem, dovidenia.